Ahojte, vítajte v hernom klube Nithrania. Moje meno je Branislav Berec a v dnešnom seriáli, v dnešnom dieli seriálu Hra v chodske sa spolu naučíme hrať hru John Company. Autorom tejto hry je Cole Worley a ak vám náhodou toto meno nič nehovorí, Cole je aj autorom hry Root. A to znamená tri veci. Prvá, že aj John Company je hra veľmi unikátna, jedinečná a skvelá. Za druhé, tak ako hra Root, má veľa pravidel. V hre Root je množstvo frakcií, ktoré majú, každá má samostatnú sadu pravidel, samostatné akcie, odlišné od iných frakcií. Tuto platí pre fázy hry, každá fáza má vlastnú sadu, vlastné pravidlá. Ale za tretie, tak ako v hre Root, aj John Company, tie pravidlá nie sú nejak zložité, sú veľmi jednoduché, zrozumiteľné, ľahko pochopiteľné. Stačí, keď ich uvidíte prvýkrát a už vám, už vám pôjdu. Obidve hry tam lokalizovalo české vydavateľstvo Fox in the Box, vďaka ktorému je vzniklo toto video. A tým, že tých pravidel je viac, tak celý návod má dva diely. V prvom dieli, ktorý je aj sám o sebe už dosť dlhý, si povieme všetky pravidlá, ktoré platia pre základný prvý scenár. Máte tam všetko, ale nepozerajte to video v kuse, nemá to význam. Pozrite si najprv prípravu hry, zastavte si video, odohrajte si ju potom si pozrite prvú fázu hry, zastavte video, odohrajte si ju a tak ďalej. Takto sa veľmi ľahko naučíte celý, celý, priebeh hry. V druhom dieli návodu, v ďalšom videu, je potom sú pravidla pre dereguláciu, ktoré sa používajú až v druhom, v treťom scenári. Ten zatiaľ, tie, tie pravidla zatiaľ nepotrebujete, takže poďme sa do toho spolu pustiť. V Red John Company každý hráč zastupuje jednu zo zámožných rodín, ktoré sa snažia ovládať východoindickú spoločnosť. Každý hráč má kocky v rovnakej farbe a každá kocka vlastne reprezentuje jedného člena rodiny, ktorú hráč zastupuje. Títo členovia budú zastávať rôzne pozície v spoločnosti, ale môžu tiež byť v tzv. širších kruhoch spoločnosti, takže nie je priamo zodpovedný za chod celej spoločnosti. Rodiny a teda samotní hráči sa budú snažiť o prosperitu a vďaka nej bude každá rodina zarábať dostatok peňazí, takže bude potrebné, aby hráči medzi sebou spolupracovali. Avšak cieľom hry nie je čo najvyšší zisk spoločnosti, ale čo najprestížnejšie postavenie tých členov rodiny, avšak nie v spoločnosti samotnej, ale v tzv. high society, vo vyššej vybranej spoločnosti. Táto prestíž, čo sú vlastne body v hre, sa získava hlavne tu na kartách ocenení, ale len vtedy, ak úradníci zo svojich pozícií opustia tieto pozície a odídu tzv. do dôchodku. Lenže nezískajú to zdarma, to postavenie si každá rodina bude musieť zaplatiť. Body možno získať aj za každého člena rodiny, ktorý pomáha spravovať rezidenciu alebo sídlo celej spoločnosti, prípadne za každú akciu spoločnosti, ktorú hráč vlastní. Najprv si vyberte scenár. Nájdete ich na strane 18 pravidel a začnite scenárom Ranná spoločnosť na 6 kôl a keď sa s hrou lepšie zoznámite, skúste ten istý scenár v režime Kampaň, to je na 10 kôl, a potom prípadne postmonopol a ďalšie scenáre. My si ukážeme prípravu scenára pre 4 a viacerých hráčov a bude to ten scenár Hraná spoločnosť na 6 kôl. Najprv položte herný plán do stredu stola. Potom vyberte náhodne 6 kariet ocenení a položte ich pod herný plán. Vezmite si balík kariet Whiteholského večerníka, ale vyberte von karty s názvom Odvolanie monopolu a monopol zrušený. Celý balík zamiešajte a položte ho na toto miesto na hrací plán. Potom si vezmite 5 čiernych kociek stavov a postupne ich vyložte Jednu na cenu 4 libry za cenu akcie. Jednu na prvé pole počítadla kvôl. Jednu na pole 0 príjmu spoločnosti. Jednu dajte na obrázok parlamentu. A poslednú na toto prostredné pole stability Indie. Na pole správcu obchodu v Číne položte jeden čierny disk. Potom na každý úrad s takýmto červeným symbolom pokladnice položte 5 libier. Bielý žetón je za 1 libru, červený za 3 libry a modrý za 10 libier. Tieto peniaze poukladajte priamo na symboly tých pokladníc. Ďalej, na tieto lodenice umiestnite 6 žetónov lodí a ako ukazujú aj tieto symboly, po dve lode dajte do každej z prezidencií. Každá prezidencia je samostatná administratívna jednotka spoločnosti a môže zahraňať jeden alebo viac regiónov. Regióny sú reprezentované kartami regiónov a treba ich rozložiť tak, ako je uvedené v scenári. Regióny, ktoré sú nadhracím plánom, sú tzv. otvorené a dá sa s nimi obchodovať. Vďaka obchodu spoločnosť môže získavať príjmy. A región, ktorý je otočený farebnou stranou nahor, je región prosperujúci. Regióny otočené šedou stranou nahor sú regióny v kríze. Regióny, ktoré sú na od plánu, sú uzavreté, nedá sa s nimi obchodovať. A navyše, regióny 2 a 7 sú pod nadvládou regiónu číslo 1. Región číslo 1, 3 a 4 sú suverénne regióny a podobne tak aj regióny 5, 6 a 8. Vezmite ešte figurku slona a položte ju nad región číslo 1. Ďalej, na toto miesto umiestnite 10 žetónov tovaru. Veľmi sa ospravedlňujem, ale tento krok prípravy hry mi zo scenára nejako vypadol, takže prvých pár minút videonávodu tieto žetóny ešte nebudú umiestnené na hracom pláne. Každému hráčovi dajte jednu kartu rodiny. Každá rodina má jednu špeciálnu schopnosť, tento spodok karty je rovnaký, vysvetlíme si ho neskôr. Každá rodina dostane počiatočnú hotovosť 5 libier a každý hráč si ešte vyberie farbu a vezme si všetky kocky v tejto farbe, pričom tie kocky reprezentujú členov rodiny a rodinných príslušníkov tejto rodiny. Podľa tejto tabulky v pravo dole na hracom pláne si každý hráč vezme určitý počet početočných kociek, ktorý závisí na počte hráčov v hre. My si ukážeme hru štyroch hráčov, takže každý hráč si vezme 6 početočných kociek. Tie početočné kocky si dajte nad kartu rodiny. Potom zo zvyšných kociek si každý hráč vezme 12, to bude zásoba hráča a všetky ostatné pôjdu mimo hru, v hre sa nepoužijú. Teraz všetci hráči umiestnia všetky tie svoje počiatočné kocky na hrací plán. A v prvom kroku sa začne obsadzovaním hlavných pozícií v spoločnosti. Počnúc náhodne zvoleným prvým hráčom, povedzme žltým, a potom v smere hodinových ručičiek každý hráč položí na hrací plán jednu svoju kocku. Svoju kocku môžete položiť na voľné pole úradníka, to sú tieto štvorce, malé štvorce s písmenom E alebo s písmenom S. E znamená executive alebo tzv. výkonný úradník, S je senior, tzv. vyšší úradník. Dnes by sme mohli povedať, že toto je exekutívny manažer a toto je senior manažer. Takže kocku môžete položiť na ľubovoľné voľné pole. Potom pokračuje ďalší hráč. A v prípade, že svoju kocku položíte na to zlatožlté pole s písmenom E, výkonný úrad, i hneď vezmite ešte jednu kocku z tých početočných a položte ju na pole predstavenstvo. Keď každý hráč zaplní jedno voľné miesto v spoločnosti, tak teraz od toho posledného hráča pokračujte znova v protismere hodinových ručičiek a opäť každý hráč zaplní jedno voľné pole v dvoch alebo troch hráčov budete musieť ísť od prvého hráča a od posledného viackrát, aby ste zaplnili všetky voľné miesta v spoločnosti. Po tom, čo sú všetky voľné miesta v spoločnosti obsadené, každý hráč za každú jednu svoju zostávajúcu počiatočnú kocku hodí jednou bielou kockou. Podľa hodnot, ktoré vám padnú na kockách, umiestnite svoje zostávajúce počiatočné kocky na príslušné pole zdrojov a to sú polia s týmto modrým pruhom a symbolom kocky. Takže v prípade žltého hráča to boli hodnoty 2, 2, 5 a 6, čo znamená, že dve kocky pôjdu na toto pole zdrojov, jedna kocka príde na toto pole a jedna kocka príde sem. Toto spravia všetci hráči. Za každú kocku, ktorú umiestnite do pola predstavenstvo, ihne dajte 4 libry z banku predsedovi, a ten tieto 4 libry umiestni do pokladnice jedného z úradov. Rozhodnutie je výlučne na hráčovi, ktorý ovláda úrad predsedu. Ak máte umiestniť kocku do lodeníc, kocka musí ísť v každom stĺpci vždy na najvyššie voľné miesto. Takže prvá kocka musí ísť na pole s číslom 6. Ak máte umiestniť ďalšiu kocku, buď môže ísť do ďalšieho stĺpca opäť na pole číslo 6, alebo do toho istého na pole s číslom 5. Na štvorku sa už kocka neumiestňuje. Ak máte kocku položiť do továrne, vždy ju umiestňujte na políčko s číslom 3. Ak máte umiestniť kocku na pole dôstojníka alebo na pole kapitána, tak za každú jednu kocku umiestnenú do týchto polí vezmite ďalšiu kocku, ale tentokrát zo zásoby toho hráča a umiestnite ju na pole zapisovateľ. V hre dvoch alebo troch hráčov sa použije tzv. varianta s rodinou Jonesových. Zrušte madránsku prezidenciu, región začne ako uzatvorený a suverénny a ešte pred rozmiestňovaním kociek na jednotlivé voľné pozície spoločnosti na úrad tejto madránskej prezidencie dajte čierny disk, táto prezidencia nie je vôbec k dispozícii. Vezmite jednu nepoužitú sadu kociek, ktorá nie je v hre a tá bude predstavovať rodinu Jonesových. Ako sa s touto rodinou Jonesových hrá, si povieme postupne v priebehu vysvetľovania pravidiel. Scenár Raná spoločnosť sa hrá na 6 kôl, v režime kampaň až na 10 kôl. Každé kolo sa skladá zo 4 fáz, ktoré sú uvedené aj na hernom pláne. V modrej fáze, vo fáze rodiny, každý z hráčov vykoná jednu akciu. Vyberie si jedno toto pole zdrojov a umiestni tam určitý počet kociek. Hráči vlastne umiestňujú ďalších členov rodiny do širších kruhov spoločnosti. V druhej fáze, v červenej fáze, vo fáze spoločnosti, sa najprv obsadia voľné pozície po tých členoch, ktorí odišli, ale to sa deje až od druhého kola ďalej. A potom v smere tejto červenej línie každý úrad bude vykonávať svoje akcie. V tretej fáze, vo fáze obchodu. Budú samotní hráči a rodinní hráčov získavať príjem a spoločnosť bude platiť svoje výdaje. Je to v podstate administratívna fáza a akýkoľvek zostávajúci zisk spoločnosti potom predseda podľa vlastného uváženia rozdelí ďalej do celej firmy. Štvrtou fázou je fáza Večerníka. Má štyri kroky. Začína tým, že sa otočí ďalšia karta Whitehallského Večerníka. Najprv sa vyhodnotia udalosti v jednotlivých regiónoch, potom sa vyhodnocuje odchod do dôchodku. Odchod z firmy je príležitosť získať body, pretože každý úradník, ktorý odíde, si bude môcť zakúpiť jedno ocenenie na kartách ocenení. Aby sa tak mohlo stať, rodina musí mať určité peniaze, aby si to postavenie mohla zaplatiť. Posledným krokom je obnovenie, čo je príprava hracieho plánu na ďalšie kolo. Teraz si jednotlivé fázy prejdeme podrobnejšie. Vo fáze rodiny, počnúc predsedom, hráčom, ktorý obsadil úrad predsedu a potom v smere hodinových ručičiek, každý hráč vykoná jednu akciu. Pozor, iba jednu. Vykonať jednu akciu znamená, že hráč si vyberie jedno pole zdrojov a umiestni tam určitý počet kociek. Ak by pole predsedu bolo prázdne, tak začne hráč, ktorý bol predsedom naposledy. Keď sa rozhodnete nakúpiť akcie, za každú jednu treba zaplatiť aktuálnu cenu tej akcie. Tá cena sa pochopiteľne platí z rodinnej pokladnice. Vezmite jednu svoju kocku, kocku umiestnite na pole predstavenstvo a sumu za nakúpenú akciu dajte predsedovi a predseda túto sumu i hneď rozdelí medzi jednotlivé úrady podľa vlastného uváženia. Toto je samozrejme priestor pre vyjednávanie, o ktorom si dačo povieme tiež trošku neskôr. Ak by bol úrad predsedu prázdny, tak peniaze nechajte na poli úradu a rozdelí tieto peniaze až nový predseda. Hráč môže nakúpiť aj viac než jednu akciu, samozrejme pokiaľ má na to rodina financie. Panstvo je v podstate rezidencia alebo sídlo celej východlo-indickej spoločnosti a každý hráč sa môže položiť maximálne jednu kocku za kolo, respektíve počas fáze rodiny. Toto stojí 5 libier, ktoré sú tiež platené z rodinnej pokladnice. Kocky na tomto poli nemajú žiadnu funkciu v hre, ale každá z nich prináša dva výťazné body. Keď sa rozhodnete položiť kocky na pole lodenice, tak si tým vlastne kupujete podiel v lodeniciach, od ktorých firma nakupuje lode. Z ceny nákupu, za ktorú spoločnosť nakupuje tie lode, časť ceny pôjde tým hráčom, ktorí tu majú svoje kocky. Podobne ako pri príprave hry, kocky sa umiestňujú na tieto štvorce, do ktoréhokoľvek slbca a vždy na to najvyššie voľné pole. Za každú kocku treba zaplatiť 3 libry. Továrne fungujú podobne ako lodenice, z továrni si spoločnosť nakupuje tovar. Rozdiel je v tom, že celá čiastka nákupu ide hráčovi, ktorý má tú továreň vo svojom vlastníctve. Kocky sa opäť ukladajú na voľné štvorce a cena za každú továreň sú 3 libry. Na polia kapitán, dôstojník aj zapisovateľ je možné uložiť až dve kocky počas jednej akcie rodiny. V hre dvoch alebo troch hráčov dokonca až tri. Zapisovatelia sú akísi juniorní úradníci, ktorí môžu byť povýšení do týchto seniorných pozícií, keď sa tieto pozície uvoľnia. Dôstojníci budú v ďalšom kole, nie v tomto, ale až v ďalšom, presunutí do armády jednej z prezidencií. Keď potom prezidencia vojensky dobije nejaký región, tak každý dôstojník z tej armády vygeneruje pre svoju rodinu príjem vo výške koristi daného regiónu. Kapitáni sa takisto dostanú k slovu až v ďalšom kole a každý hráč, ktorý má pripraveného nejakého kapitána, dostane možnosť nakúpiť súkromné lode. Na týchto súkromných lodiach budú veriť títo kapitáni a rodina za každú loď so svojím kapitánom v každom kole zinkasuje dve libry. Počet kociek v zásobe každého hráča je limitovaný, a pokiaľ by hráč už nemal žiadne kocky k dispozícii a musí nejakú umiestniť, tak musí buď použiť nejakú kocku z panstva, alebo kocku z jedného z ocenení. Tým pádom príde obody, takže na management kociek a počet voľných členov svojej rodiny dajte veľký pozor. V hre dvoch alebo troch hráčov sa do hry zapája aj rodina Jonesových. Po tom, čo všetci hráči odohrali svoju akciu vo fázi rodiny, príde na rad rodina Jonesových. V hre troch hráčov hoďte dvoma kockami a v hre dvoch hráčov dokonca až štyrmi a za každú jednu kocku umiestnite jednu kocku rodiny Jonesových na hrací plán presne podľa tých istých pravidiel, ako tam umiestňujú svoje kocky hráči. Ak by ste mali kocku umiestniť na pole predstavenstvo, cenu za akciu dajte predsedovi z banku. Ak máte umiestniť kocku na lodenice, umiestňujte ju na prvé voľné pole číslo 6 najviac vľavo. Až keď by boli všetky políčka s číslom 6 obsadené, umiestňujte kocku rodiny Johnsonových na prvé voľné pole číslo 5, ktoré je najviac vľavo. Ak by došli kocky jednej farby, ktorá nie je v hre, použite kocku ďalšej farby, ktorá nie je v hre. Druhá fáza, fáza spoločnosti, má dva kroky, prvom sa budú najprv obsadzovať voľné pozície v spoločnosti po tých členoch, ktorí odídu a v druhej fáze v smere červenej čiary všetky úrady postupne budú vykonávať svoje akcie. Než si vysvetlíme jednotlivé možnosti, tak treba povedať, že v tejto fáze, vo fáze spoločnosti, sa veľmi veľa vyjednáva. V rámci vyjednávania môže jedna rodina druhej rodine platiť buď peniazmi, alebo loďami, ktoré vlastní, prípadne ponúknuť tzv. prísľub. Prísľub je kocka jednej rodiny, ktorá je odozdaná druhej rodine. Každá takáto kocka znamená stratu dvoch bodov na konci hry a dva body v tejto hre sú naozaj veľmi veľa a rodina môže svoju kocku získať naspäť niekoľkými spôsobmi, ktoré sú uvedené na každej karte. Prvým spôsobom je ten, že kocku si rodina kúpi naspäť za dve libry. Druhá možnosť je tá, že keď hráč bude povyšovať do jednotlivých úradov nových úradníkov a uprednostní kocku z rodiny, ktorej dal svoj prísľub, tak kocku si automaticky vezme späť. Pokiaľ majú rodiny vzájomné prísľuby, môžu si ich vymeniť a kocky si vziať späť. Treba povedať, že s kockami prísľubov sa dá vyjednávať a obchodovať a hráč ich môže ponúknuť aj inému hráčovi. Teraz si prejdeme prvý krok druhej fázy, čo je obsadzovanie voľných pozícií v spoločnosti. V prvom kole tie pozície voľné samozrejme nie sú. Od druhého kola sa potom obsadzovanie pozíc začína od predsedu a potom v smere tejto modrej stuhy. Takže najprv to budú výkonné pozície, potom to budú seniorné pozície. Novým predsedom sa môže stať iba ten hráč, ktorý je v predstavenstve. Pri hlasovaní o novom predsedu Každá kocka v predstavenstve reprezentuje jeden hlas. V hre dvoch a troch hráčov, ak by hrala rodina Jonesových, tak kocky tejto rodiny nemôžu ani hlasovať, ani byť nominované pre voľbu predsedy, ako by táto rodina ani neexistovala. Voľba predsedy začína nomináciou. Prvú nomináciu robí hráč, ktorý bol naposledy predsedom a nominovať môže kohokoľvek z predstavenstva. Môže kľudne nominovať sám seba, alebo kohokoľvek iného. Povedzme, že nominuje modrého hráča. Následne prebehne hlasovanie. Ako prvý začína kandidát, takže v tomto prípade modrý hráč. A potom hlasovanie pokračuje v smere hodinových ručičiek. Hráč, ktorý hlasuje, musí všetkými svojimi kockami hlasovať rovnako. A buď kandidatúru kandidáta podporí alebo nepodporí. Kandidát sám môže nepodporiť seba samého. Netreba snad zdôrazňovať, že pri voľbe predsedu vyjednávanie medzi hráčmi prebieha na plné obrátky. Aby bol kandidát úspešný, musí získať viac ako 50% hlasov zo všetkých hlasujúcich. Pri 5 kockách tým pádom potrebuje minimálne 3 hlasy. Ak sa so tak udeje, kandidát presunie svoju kocku na pole predsedu a stáva sa novým predsedom. Ak by kandidát neúspel, prebehne druhá nominácia. Keďže prvú nomináciu robil bývalý predseda, druhú nomináciu robí ďalší hráč v smere hodinových ručičiek. Ak Oranžový niekoho nominuje, opäť môže aj seba samého, znova od tohto kandidáta v smere hodinových ručičiek prebehne ďalšie hlasovanie. Ak by ani toto hlasovanie nebolo úspešné, v nominácii pokračujú ďalší hráči v smere hodinových ručičiek a v prípade, že všetci hráči mali možnosť niekoho nominovať, a aj tak nebol nikto zvolený, tak bývalý predseda zvolí nového predsedu, ale môže zvoliť len jedného z neúspešných kandidátov z predchádzajúcich hlasovaní. Novozvolený predseda potom okamžite prerozdelí všetky peniaze, ktoré sú na poli predsedu, do jednotlivých úradov podľa vlastného uváženia. Po voľbe predsedu sa v smere tej modrej stuhy idú obsadzovať voľné pozície výkonných úradníkov. Výkonných úradníkov volí sám predseda. Do pozície výkonného úradníka môže povýšiť iba niekoho z pozície vyššieho úradníka, teda seniora. Ak by na pozícii týchto seniorov nebola žiadna kocka, tak vyberá niekoho zo zapisovateľov. Ak sa prezidenciám podarí vytvoriť tieto provinčné úrady, tak voľné pozície týchto úradov obsazuje priamo prezident danej prezidencie. Vybrať môže niekoho zo zapisovateľov, alebo hoci ktorého dôstojníka ktorejkoľvek armády. Nemusí to byť zrovna dôstojník tej armády, ktorá patrí danej prezidencii. Voľné pozície vyšších úradníkov v týchto nákupných úradoch obsadzuje riaditeľ obchodu a opäť ich vyberá zo zapisovateľov. Pri obsadzovaní pozícií, keď povedzme oranžový hráč bude obsadzovať tieto nákupné úrady, je veľmi lákavé voľné pozície obsadiť členmi vlastnej rodiny. Toto sa nazýva nepotizmus a v hre je to penalizované. Keď má hráč obsadiť nejaký voľný úrad a existuje viacero kandidátov a hráč uprednostní člena vlastnej rodiny pred ostatnými rodinami, tak všetkým ostatným hráčom, ktorí tu majú svoje kocky, musí odovzdať jeden prísľub. V hre dvoch alebo troch hráčov s rodinou Jonesových to musia byť až dva prísľuby každému takému hráčovi. Prísne podľa pravidel sa voľné pozície v provinčných úradoch obsadzujú i hneď po prezidentoch prezidencií. Tá modrá stuha ide tadialto a pokračuje sem, až potom sa ide na ďalšiu prezidenciu. Tedy sa môže stať, že hráč, ktorý bude povýšený do tohto úradu, bude i hneď na to povýšený z provinčného úradu do ďalšej prezidencie. Za takých okolností by ten provinčný úrad potom zostal neobsadený. Ak chcete, tak môžete použiť domáce pravidlo, kedy buď provinční úradníci nemôžu byť hneď povýšení do prezidencií, alebo najprv obsadíte prezidentov všetkých troch prezidencií a až po nich obsadíte voľné pozície provinčných úradov a pokračujete ďalej. Po tom, čo sú obsadené všetky voľné pozície, každý úrad vykonáva svoje akcie. Predseda ako jediný nemá žiadnu samostatnú akciu, ale kedykoľvek počas tohto kroku môže vziať úver a vezme si 5 libier. Toto môže spraviť len raz za túto fázu. Tie libry, ten úver, rozmiestní do jednotlivých úradov podľa vlastného uváženia alebo podľa potreby. Za každý úver, ktorý si predseda vezme, položte na pole predsedu čierny disk. Úrad pre nákup lodí bude nakupovať lode z lodeníc. Použije na to tieto peniaze z pokladnice úradu a nakúpi toľko lodí, koľko si môže dovoliť. Cenu každej jednej lode udáva najvyššie nezakryté číslo. Takže tieto dve lode sú za 4 libry, táto je za 5, ostatné za 6. Úrad nakupuje vždy lode od tých najlacnejších. Ak je viacero lodí za tú istú cenu, hráč, ktorý kontroluje úrad, sa rozhodne, ktorá loď sa nakúpi. Nakúpené lode odovzdáva riaditeľovi obchodu a cena za tie lode sa odovzdáva do banku. Avšak každý hráč, ktorý má v lodenici, z ktorej sa nakúpila loď, svoj podiel, svoju kocku, za každú kocku dostane jednu mincu z banku. Takže tu by šla jedna minca modrému a jedna minca zelenému hráčovi. Úrad pre nákup tovaru funguje presne takisto ako úrad pre nákup lodí. Úrad bude nakupovať tieto žetony od najlacnejšieho, použije na to prostriedky z tohto úradu a nakúpi toľko, koľko si môže dovoliť. Cena tovarov, pri ktorých nie je žiadna kocka hráča, sú vždy 3 libry. Cena takých tovarov, pod ktorým je nejaká kocka hráča, pod ktorým má hráč svoju továreň, je vždy určená vrchnou kartou z odhadzovacieho balíčka kariet Whitehallského večerníka a cena je uvedená v pravo hore na karte. Ak by tam žiadna karta nebola, použite predtlačenú hodnotu 2 libry. Ak by tam bola karta s týmto červeným X, tak tovar z tovární hráčov nie je možné nakupovať. Dostupný je iba tovar, pod ktorým nie je kocka hráča. Aj tento úrad vždy musí začať nákupom najlacnejších tovarov, a pokiaľ je takých tovarov viac, tak v porade nákupu vždy určuje hráč, ktorý ovláda daný úrad. Na rozdiel však od nákupu lodí, celá čiastka za nákup tovaru ide majiteľovi továrne. Takže modrý hráč by získal jednu mincu. Nakúpené tovary idú opäť riaditeľovi obchodu. Úrad pre vojenské záležitosti najprv nakúpi tovar presne tak isto ako úrad pre nákup tovaru, ale tento tovar sa zmení na zbrane. V druhom kroku, v akcii logistika, potom presunie dôstojníkov aj tovar do armád jednotlivých prezidencí. Presúva len tých dôstojníkov, ktorí sú na poli úradu. Nepresúva dôstojníkov, ktorí sú ešte stále na poli zdrojov. Títo dôstojníci sa na pole úradu dostávajú až na konci kola v kroku obnovenie. O tom, ktoré zbrane a dôstojníci sa kam presunú rozhoduje hráč, ktorý má vyššieho úradníka v tomto úrade. Každá armáda môže mať neobmedzený počet zbraní, avšak počet dôstojníkov je obmedzený na troch. Najprv je treba obsadzovať voľné pozície v armáde, až v takom prípade, že všetky pozície armádnych dôstojníkov sú obsadené, tak týchto starých začnite nahrádzať novými dôstojníkmi. Starí sú takí, ktorí na tomto poli boli na začiatku kola. Starý dôstojník odchádza do zásoby svojho hráča a nový dôstojník zaujme jeho miesto. Hráč, ktorý ovláda tento úrad počas svojej akcie, môže požiadať prezidentov prezidencii o to, aby dôstojníkov po prípade zbrane presunuli z jednej prezidencie do druhej. Prezident, z ktorej také zbrania dôstojníci budú vzatí, s tým samozrejme musí súhlasiť. Bez súhlasu to nepôjde. Potom hra pokračuje riaditeľom obchodu. Ten ako prvé musí najprv ponúknuť každému hráčovi, ktorý má na tomto úrade svoju kocku kapitána, opäť niektorí sú v tomto poli zdrojov, ale ktorí už boli presunutí na tento úrad, možnosť nakúpiť jednu súkromnú loď. Riaditeľ obchodu túto možnosť každému hráčovi ponúka v ľubovoľnom poradí. Ak sa hráč, ktorý tú možnosť dostane, rozhodne nakúpiť jednu súkromnú loď, môže si vybrať ktorúkoľvek loď, ktorá je dostupná, nemusí nutne kupovať tú najlacnejšiu. Vezme si loď, cenu musí zaplatiť z vlastnej rodinej pokladnice, loď opäť odchádza riaditeľovi obchodu, ale na tú loď dá hráč svoju kocku. Táto kocka sa stáva kapitánom tej súkromnej lode. Ak sa hráč rozhodne, že nechce kupovať súkromnú loď, kocku vráťte naspäť do zásoby toho hráča. Potom, čo všetci kapitáni dostanú možnosť kúpiť si súkromnú loď, riaditeľ obchodu musí prerozdeliť všetky lode aj tovar jednotlivým prezidenciám. Podobne ako to bolo pri úrade pre vojenské záležitosti, aj riaditeľ obchodu môže požiadať prezidentov prezidencií, aby zo svojej prezidencie presunuli lode alebo tovary do inej prezidencie. Prezident s tým musí súhlasiť. Bez súhlasu prezidenta sa žiadne tovary a lode nepresúvajú. Po tom, čo svoje akcie vykoná riaditeľ obchodu, sú na rade prezidenti jednotlivých prezidencií. Idú v tomto uvedenom poradí, jeden po druhom, a každý z nich najprv dokončí všetky akcie vo svojej prezidencii, až potom bude konať ďalší prezident. Každá prezidencia má k dispozícii tri akcie a keďže tie akcie sú v modrej farbe, v modrom pozadí, tak sú voliteľné. Nie je povinnosť využiť každú jednu z nich. Ak sa prezident rozhodne využívať viacero z tých akcií, musí ich vykonávať v presne uvedenom poradí podľa tých čiernych šípiek. Jednu a tú istú akciu môžete hrať aj opakovane, pokiaľ na to prezidencia má dostatok zdrojov. Prvou akciou je akcia ťažení, vojenské ťaženie. Je to vojenské dobitie regiónu, ktorý je uvedený vedľa tej akcie. Pri vykonávaní každej jednej tej modrej akcie je treba najprv určiť silu akcie. Pri vojenskom ťažení môže prezident využiť nepoužitých armádnych dôstojníkov, prípadne zbrane, a každý dôstojník a každá zbraň, ktorá by tu bola, zvýši sílu akcie o 1. Všetci použití dôstojníci aj použité zbranie idú na poličko použité. To znamená, že v jednom kole je možné ich použiť iba raz. Prezident si môže nájať aj žoldnierov a za každé dve mince, ktoré utratí, zvýši silu akcie ešte o jedna. Síla útoku sa potom zníži o silu obrany, ktorá je uvedená na karte regiónu. Ak by ten región bol súčasťou ríše regiónov, tak obrana sa rovná súčtu obrán všetkých regiónov v tejto ríši. Ríše vznikajú, keď jeden región ovláda ďalší región alebo viaceré regióny. Keďže v čase východoindickej spoločnosti bola India ako región veľmi nestabilná, tak každá operácia predstavovala isté riziko. Preto na vyhodnotenie každej jednej akcie, ktorú hrajú prezidenti, treba vykonať overenie. Overenie sa robí tak, že hráč hodí určitým počtom kociek a pri akcii vojenské ťaženie je to rozdiel medzi silou akcie a obranou regiónu, prípadne ríše. Ak najnižšie hodené číslo je 1 alebo 2, akcia je úspešná. Ak by najnižším číslom bola 3 alebo 4, akcia sa nevydarila, ale nič negatívneho sa nestane. Takže akcia je bez efektu. Ak by však najnižším číslom bola 5 alebo 6, akcia skončila veľkým neúspechom. Prezident prezidencie je vyhlásený za úplne neschopného a kocka tohto hráča sa vráti hráčovi naspäť do zásoby. Výkonný úradník je vlastne vyhodený zo svojho úradu a žiadne ďalšie akcie už v tomto kole nemôže vykonávať. V našom príklade sme použili troch dôstojníkov a jednu zbraň, to je sila akcie 4 a za dve mince si prezident kúpil ešte jedného žoldniera. Sila akcie je 5, obrana je 1 Takže prezident použije 4 kocky. Ak by bolo vojenské ťaženie úspešné, tak v regióne vytvorí spoločnosť provinčný úrad. Kartu provinčného úradu položte na región tak, aby ste zakryli ten pravý stĺpec a od tejto chvíle je región ovládaný spoločnosťou. Po úspešnom vojenskom ťažení navyše každý hráč, ktorý má v armáde prezidencie svoju kocku, získa za každú jednu kocku toľko mincí, aká je korisť daného regiónu. Takže zelený hráč by získal 4 libry, žltý hráč 2 libry. Túto korisť hráči získajú bez ohľadu na to, či boli alebo neboli použití na dobitie toho regiónu. Druhou možnou akciou každej prezidencie je otvorenie obchodu. Otvorenie obchodu je nevojenské pridanie týchto uzatvorených regiónov do prezidencie a tým otvorenie regiónu pre obchod. Región, ktorý si prezident zvolí, musí byť suverénny, to znamená, že tento stĺpec farebný nesmie mať prekrytý, alebo tento tmavošedý. A musí byť samozrejme uzatvorený, takže musí byť na tejto strane hracieho plánu. Je možné pridať nielen jeden región, ale aj celú ríšu. Sila akcie je daná tým, koľko peňazí do nej prezident investuje. Za každú investovanú libru sa sila akcie zvýši o 1. Postihne nie je žiaden, takže koľko Libier prezident zaplatí, toľkými kockami bude hádzať. Ak bude overenie úspešné, vezmite región, ktorý hráč vybral pre túto akciu a začlente ho do prezidencie. Stane sa tým pádom otvoreným pre obchod. Ak cieľom tejto akcie bola celá ríša, presunte do danej prezidencie celú ríšu. To sa navonok môže javiť ako skvelý ťah, avšak má to svoje negatíva ako si ukážeme hneď ďalej pri ďalšej akcii plavba. Na vykonanie akcie plavba prezident potrebuje lode a tovary. Akciou plavba sa prezident bude snažiť plniť tieto objednávky v regiónoch. Ak sa objednávky podarí splniť, tak východoindická spoločnosť získa tento príjem a toto je vlastne hlavný zdroj príjmu celej spoločnosti. Opäť treba najprv určiť silu akcie a tá je daná tým, koľko peňazí do tejto akcie chce prezident investovať. Za každú investovanú libru je sila akcie zvýšená o 1. Sila akcie, povedzme, že teda všetkých 5 mincí, sa ale zníži o počet regiónov v celej prezidencii minus 1. Takže pri 4 regiónoch sa sila akcie zníži o 3. Preto pridávať celú ríšu do prezidencie nie je úplne najlepší nápad. Ak by sa v prezidencii nachádzali iba dva regióny, tak sila by bola znížená iba o jedna. Peniaze, ktoré prezident investoval do tejto plavby, odchádzajú do banku a ak je potom overenie úspešné, prezident môže začať plniť objednávky. Objednávkami sú tieto čísla v krúžkoch a predstavujú počet lodí alebo tovarov, ktoré je potrebné použiť na splnenie tej objednávky. Objednávky sa môžu plniť v akomkoľvek poradí a v hoci ktorých regiónoch. Existuje iba jediný limit. Každá loď, ktorá je použitá na splnenie objednávok, uniesie maximálne jeden tovar. Takže nikdy nemôže byť menej lodí ako je tovarov. Nebolo by možné použiť len jednu loď a dva tovary. Mať viacej lodí ako tovarov je povolené. Za každú jednu splnenú objednávku položte na tú objednávku čierny disk. Tieto tri lode môžu byť použité na splnenie objednávok v Hyderabáde a povedzme, že dva tovary použijeme v Bombaji na splnenie tejto objednávky. Všetky použité lode a tovary dajte do pola použité, ak by ste niektoré z nich nespotrebovali, nechajte ich na poli úradu. Každá z tých objednávok môže byť splnená iba raz za kolo, a príjem za každú jednu objednávku potom zaznamenajte na stupnici príjmu spoločnosti. Ak má prezidencia guvernéra alebo iný provinčný úrad a tento má svojho úradníka, tak konajú okamžite po prezidentovi tejto prezidencie. Konajú predtým, než sa dostane na ťah ďalšia prezidencia. Provinčný úrad, ktorý má guvernéra, má k dispozícii dve akcie. Prvou je opäť vojenské ťaženie a druhou sú investície. Akciou vojenské ťaženie môže vykonať tú istú akciu vojenského ťaženia ako prezidencia, avšak provinčný úrad môže dobývať regióny, ktoré sú uvedené tuto dole pod akciou, ktoré prezident prezidencie sám o sebe dobíjať nemôže. Provinčný úrad na tú akciu môže použiť dôstojníkov a zbranie, ktorí ešte neboli použití v tomto kole, prípadne peniaze z vlastnej pokladnice. Druhou akciou je potom akcia investície, ktorú je možné použiť iba na región, ktorý je šedou stranou navrch, na región v kríze. Sila akcie je daná počtom libier, ktoré provinčný úrad zaplatí z vlastnej pokladnice a pokiaľ by overenie akcie bolo úspešné, tak región otočte na svoju prosperujúcu stranu, pričom čierny žeton spojenej objednávky ponechajte na objednávke s tým istým názvom. Avšak navyše, figurku čierneho slona presunte nad takýto región a značku stability Indie posunte smerom k poriadku. Po tom, čo svoje ťahy odohrajú všetky prezidencie a provinčné úrady, posledný úrad v hre je správca obchodu v Číne. Pokiaľ je na tomto úrade čierny disk, tak tento úrad neexistuje a preskočte ho. Ak by však tento úrad mal nejakého správcu, pretože by bolo otvorený z pravidla nejakou udalosťou, tak funguje presne tak isto ako akákoľvek iná prezidencia, avšak môže získavať iba lode a plní tieto objednávky a má k dispozícii iba akciu plavba. Akciu, ktorou je možné tie objednávky splniť. Tieto objednávky sú však veľmi lukratívne a ponúkajú veľmi vysoký príjem pre spoločnosť. Tretou fázou je fáza obchodu. Začneme prvým krokom príjem hráčov, ktorý je vždy vyplácaný z banku. Najprv všetky provinčné úrady vyberú dane. Výška dane je uvedená na karte regiónu, ktorý je spravovaný provinčným úradom. Z vybratých daní môže správca tejto provincie ľubovoľné množstvo presunúť buď do prezidencie, alebo do rodinnej pokladnice. Samozrejme, ľubovolnú časť príjmu môže nechať v pokladnici provinčného úradu. Potom sú vyplácané prezidentské bonusy. Prezident každej jednej prezidencie zarobí toľko libier, koľko objednávok sa mu podarilo splniť v danom kole. Takže oranžový hráč by získal 4 libry, žltý hráč 1 libru, modrý prezident 2 libry. Aj tieto peniaze idú do rodinej pokladnice každého hráča. Ďalej, za každú loď, na ktorej je kapitán, získa rodina, ktorému ten kapitán patrí, dve libry. Opäť do rodinnej pokladnice. Potom, v druhom kroku, spoločnosť bude platiť výdaje zo svojich príjmov. Najprv za každý jeden úver, ktorý doteraz vzal predseda, treba zaplatiť jednu libru. Úvery sa nedajú nejakým spôsobom splatiť, znamenajú teda trvalú platbu úrokov v každom kole. Ďalej, za každú jednu zbraň a každého jedného dôstojníka vo všetkých armádach treba zaplatiť jednu libru. V tejto situácii 8 libier dohromady. Ďalej, za každého kapitána na lodi musí spoločnosť zaplatiť jednu libru. Ak by sa počas vyplácania týchto výdajov stalo, že spoločnosť nemá viac peniaze na zaplatenie výdajov, predseda si musí vziať toľko úverov, a kľudne to môže byť aj viac než jeden, každý za 5 libier, aby tá spoločnosť mohla vyplatiť všetky svoje výdaje. Keď si predseda týmto spôsobom vezme úvery a na konci zostanú ešte nejaké nevyplatené libry, tie musí predseda i hneď rozdeliť niektorým z úradov, tak aby na konci zostala nula. Ale pozor to len v prípade, že keď si berie úvery na splatenie výdajov. Ak úvery brať netreba a spoločnosti po zaplatení výdajov ešte zostal nejaký zisk, ten bude o chvíľu rozdelovať predseda, ale než sa k tomu dostaneme, tak v prípade, že cena akcií by bola len 3 libry v tomto červenom poli, nastáva situácia tzv. rozhnevaných akcionárov a musia byť vyplatené dividendy. Cena za jednu dividendu sa rovná počtu kociek v predstavenstve. V našej situácii je to 7 kociek, takže 7 libier. To je tzv. jedna dividenda v hre. Každá rodina za každú svoju kocku dostane 1 libru, takže spoločnosť zaplatí 7 libier. Nie je možné zaplatiť iba časť tej dividendy, vždy musí byť vyplatená celá. Ak by spoločnosť nemala dostatok financí na vyplatenie tejto dividendy, v prípade, že tá cena je na 3 librách, tak na výplatu dividendy predseda nemôže vziať žiaden úver. Musí dôjsť k tzv. finančnej záchrane spoločnosti, čo je veľmi drastické opatrenie a popíšeme si ho na konci videa. V treťom kroku, fázi obchodu, teraz predseda prerozdelí všetok zostávajúci zisk spoločnosti, ak teda nejaký zostal. Musí sa rozdeliť kompletne celý zostávajúci zisk, nesmie tam zostať ani jedna libra. Predseda môže ten zisk prerozdelovať medzi jednotlivé úrady a môže sa tiež rozhodnúť vyplacať dividendu. Ak je na to dosť prostriedkov, dokonca aj opakovane. Ak sa dividenda vyplatí jedenkrát, tak cena akcií zostane nezmenená. Ak sa vyplatí viac ako jedenkrát za kolo, tak cena akcie sa zvýši o jednu libru. Ak by už bola 5 libier, už sa viac nezvyšuje. Už sme si povedali, že keď cena akcií sú 3 libry, tak dividenda sa vyplácať musí. Ak by ale zostal dostatok zisku a predseda sa rozhodne vyplatiť dividendu aj druhýkrát, aj vtedy sa cena dividendy dvihne o 1 libru. Naopak, ak sa stane, že predseda sa rozhodne dividendu nevyplatiť ani raz, cena akcií klesne o 1 libru. Poslednou fázou kola je fáza Whitehallského večerníka. Najprv sa musí otočiť vrchná karta z doberacieho balíka. Potom sa budú vyhodnocovať udalosti v Indii, ich počet je uvedený na karte. V druhom kroku si hráči budú hádzať kockou na odchod do dôchodku. A v treťom kroku sa vyhodnotia miestne správy. Posledným krokom je už potom len obnovenie hracieho plánu pre ďalšie kolo. Najprv si vysvetlíme prvý krok udalosti v Indii. Regióny, v ktorých dôjde k nejakým udalostiam, sú dané pohybom tejto figurky slona. Číslo na karte udalosti určuje, koľko pohybov ten slon vykoná. Figurka slona sa medzi regiónmi pohybuje podľa tých čísel regiónov, ktoré sú uvedené tuto hore. Z jednotky sa presunie do dvojky, z dvojky do trojky, z trojky do štvorky a tak ďalej. Ak má prejsť z osmičky, z regiónu číslo 8 presunie sa opäť do jednotky. Udalosť nastane vždy v tom regióne, do ktorého sa ten slon presunie. Po presune do nového regiónu, ak je stabilita v Indii na úrovni poriadok, tak treba hodiť dvoma kockami a výsledkom bude nižšie číslo. Ak je stabilita v Indii v rovnováhe, treba hodiť iba jednou kockou a ak je stabilita v Indii na úrovni chaosu, opäť sa bude hádzať dvomi kockami, ale použije sa vyššie číslo. Potom, čo hodíte kockami, Vyhodnoťte udalosť. Pozrite sa na stĺpec udalostí, ktorý pri suverénnych regiónoch je tento stĺpec napravo, pri regiónoch, ktoré sú pod nadvládou, sa vyhodnocuje len ten odkrytý stĺpec naľavo. Toto sú symboly jednotlivých udalostí a každá tabulka má 6 symbolov čísla na kocke a podľa toho, aké číslo sa vyhodnocuje, povedzme, že vyhodnocujeme to nižšie číslo, číslo 1 tak sa vyhodnotí udalosť v danom riadku. Teraz si vysvetlíme všetky typy udalosti. Keď sa má vyhodnotiť udalosť so symbolom čierneho krížika, je to status quo, nič sa nemení, len posunte žeton stability Indie smerom k poriadku. Je to aj napísané na tabulke nad tým žetónom. Ak by už žetón bol na poličku poriadok, ďalej ho už neposúvajte. Ak by nastala udalosť kolaps, tak v prvom rade všetky splnené objednávky sú tzv. prerušené. Prerušenie objednávok znamená, že prezident danej prezidencie, ktorá má región v správe, musí odstrániť toľko lodí, či už použitých alebo z majetku prezidencie, aký je súčet hodnoty objednávok, ktoré boli splnené. Ale len z toho regiónu, v ktorom nastáva kolaps. Ostatné regióny zostávajú nedotknuté. Keďže tu je súčet 3, Región, respektíve prezidencia, musí odstrániť 3 lode. Prednostne sa odstraňujú lode bez kapitánov, ak už nie je iná možnosť. Odstraňujú sa aj lode s kapitánmi. Lode odchádzajú do všeobecnej zásoby, kapitáni odchádzajú svojim vlastným rodinám. Stabilita Indie sa presunie smerom k chaosu, ako je to naznačené aj v tabulke. Ak by už žeton bol v chaose, ďalej sa neposúva. Udalosť: otočenie zmení prosperitu regiónu a ak je región v kríze, otočí sa na prosperujúcu stranu, pričom žetóny splnených objednávok zostávajú na svojich miestach a navyše stabilita Indie sa posunie smerom k poriadku. Ale ak by sa prosperujúci región mal otočiť na opačnú stranu, opäť dôjde k prerušeniu objednávok, to znamená, že prezidencia bude musieť odstrániť uvedený počet lodí za všetky splnené objednávky, a stabilita sa posunie smerom k chaosu. Ak nastane udalosť s týmto symbolom dela, tak región, v ktorom sa udalosť vyhodnocuje, sa pokúsi dobiť iný región. Názov toho regiónu je uvedený v tej samotnej udalosti. Ak už je taký región pod nadvládou tohto regiónu, tak v smere čiernej šípky sa tento región pokúsi dobiť ďalší región v poradí. Ak by všetky tieto regióny už boli pod nadvládou tohto regióna, tak udalosť sa zmení na status quo, čiže udalosť s takýmto krížikom. Ak ale dôjde k pokusu o dobitie iného regiónu, tak potom útočná sila regiónu je uvedená na udalosti. V tomto príklade je to 3. Obrana regiónu je opäť uvedená na karte regiónu. V tomto príklade 1. Ak by región bol súčasťou ríše, Obrana sa rovná súčtu obrán všetkých regiónov v danej ríši. Ak je útočná sila rovnaká alebo nižšia ako obrana, nič sa neudeje. Ak by ale útočná sila bola vyššia ako obrana regiónu, nový región sa dostane pod nadvládu regiónu, ktorý ho dobil. Ak vplyvom udalosti dobytia je dobitý región, ktorý je otvorený, stane sa uzavretým, objednávky sa prerušia, Región sa stane uzavretý a pochopiteľne je pod nadvládou regiónu, ktorý ho dobil. Ak by bol dobitý región, ktorý je suverénnym regiónom ríše, ten dobitý región sa dostane pod nadvládu regiónu, ktorý ho dobil a všetky ostatné regióny tej predchádzajúcej ríše sa stanú suverénne. Ak sa úspešne vyhodnotí udalosť dobitie a ešte by sa mal posúvať slon, tak slon sa neposunie do regiónu s ďalším najvyšším číslom, ale do regiónu, ktorý je suverénny a má najnižšie číslo. Ak by bol cieľom útoku región, ktorý je v jednej z prezidencií, tak prezident danej prezidencie môže použiť nepoužitých dôstojníkov armády, prípadne nepoužité zbrane a za každého zvýši obranu regiónu o 1. Ak chce, za každé dve zaplatené libry zvýši takisto silu ešte o 1. Ak cieľom útoku je región, ktorý nielenže je v prezidencii, on je ovládaný spoločnosťou, má tam svoj provinčný úrad, tak takýto región už nemá vlastnú obranu. Na obranu musí prezident použiť nepoužitých armádnych dôstojníkov a zbranie, prípadne opäť najať žodnierov každého za dve libre. Ak by to nestačilo a región by bol dobitý, na miesto úradníka položte čierny disk, a na konci tejto štvrtej fázy úrad bude zrušený. Región bude pochopiteľne presunutý pod nadvládu regiónu, ktorý ho dobil. Ak sa stane, že celá prezidencia stratí posledný svoj región, tak aj na úrad prezidencie dajte čierny disk a celá prezidencia bude na konci fázy zrušená. Poslednou udalosťou je udalosť s týmito dvoma vlajočkami a to je povstanie. Povstanie môže nastať iba v ovládanom regióne. A taký región sa stane suverénnym a navyše ešte aj uzavretým. Ak bol taký región ovládaný spoločnosťou, tak všetky objednávky budú prerušené, spoločnosť príde o lode a na provinčný úrad položte čierny disk. Úrad bude na konci fázy zrušený. Stabilitu Indie posunte smerom k chaosu. A ak by sa ešte teraz mal posúvať slon, tak ako je to uvedené aj tu. Slon sa presunie do ovládaného regiónu s najnižším číslom. V našom príklade by to bol región číslo 2. Ak to povstanie sa udialo v regióne, ktorý je ovládaný spoločnosťou, čiže spoločnosť tam má provinčný úrad, povstanie môže byť potlačené miestnou políciou. Sila povstania sa rovná číslu kocky, podľa ktorej sa vyhodnocuje udalosť, v tomto príklade 5, a na obranu môže prezidencia použiť nepoužitých dôstojníkov, zbranie, prípadne žoldnierov. Ak táto policajná obrana aspoň dorovná silu útoku, tak postanie neprebehne, nezmení sa ani stabilita Indie smerom k chaosu a slon vo svojom pohybe pokračuje normálne do ďalšieho regiónu. V tomto príklade zo šestky by pokračoval do sedmičky. Po vyhodnotení udalostí v Indii nastáva druhý krok, odchod do dôchodku. V tomto kroku si každý jeden úradník spoločnosti hodí kockou a podľa tabulky na karte udalostí buď odíde alebo zostane. Odchod do dôchodku začína opäť predsedom a pozdĺž modrej stuhy výkonní úradníci a potom vyšší úradníci. Provinční úradníci háďu kockou hneď po prezidentoch prezidencií. Podľa tabulky predseda odíde, ak hodí na kocke 4 a viac, Výkonní úradníci musia hodiť 5 a viac a vyšší úradníci 6. Ak je na úrade čierny disk, taký úradník odchádza automaticky, ako keby hodil 6. Ak na kocke padne číslo, ktoré je potrebné na odchod do dôchodku, hráč, ktorému patrí daný úradník, si môže zakúpiť jedno z ocenení. Ak si nezakúpi, tak kocka sa mu vracia späť do zásoby. Cena za ocenenie závisí od toho, či do dôchodku odchádza výkonný úradník alebo vyšší úradník. Niektoré ocenenia môžu využiť len úradníci jedného typu. Ak si ocenenie zakúpite, kocku presunte na dané ocenenie. Cenu pochopiteľne platí rodina z vlastnej pokladnice. Počet kociek na jednom ocenení nie je ničím obmedzený. Niektoré ocenenia majú špeciálnu schopnosť, ktorú pokiaľ využijete, presunte kocku do políčka s nápisom Použité. Sú to totiž len jednorazové schopnosti. Čierne číslo v tomto šedom 6holníku je počet bodov, ktoré hráč za dané ocenenie získa. Ak kupujete ocenenie pre úradníka, ktorý je s čiernym diskom, stojí vás to dve libry navyše. Keď je úrad zrušený, ako táto prezidencia, všetky prostriedky odchádzajú do banku, všetky kocky odchádzajú hráčom do ich zásoby a všetky lode a tovary do všeobecnej zásoby. Úrad, prezidencia sa už viac neotvorí. V treťom kroku poslednej fázy sa vyhodnotia miestne správy. To je spodná časť na každej karte Whitehallského večerníka. Buď sa na tej karte vyhodnotí jednorazová udalosť, alebo je treba hlasovať o návrhu predkladaného zákona, ktorý natrvalo bude meniť niektoré pravidlá hry. Všetky prijaté zákony platia súčasne. Každý zákon má nejakú počiatočnú hodnotu verejnej podpory, na tejto karte sú to minus 3, čo zaznamenajte týmto žetónom hlasovania. Potom počnúc s predsedom alebo bývalým predsedom a v smere hodinových ručičiek, každý hráč buď zahlasuje za alebo proti tomuto návrhu zákona. Počet hlasov, ktoré každý hráč má, je daný počtom kociek v lodeniciach a továrniach dohromady. Takže oranžový by mal 2 hlasy, zelený a modrý hráči 3 hlasy. Každý hráč si za jednu libru z vlastnej pokladnice môže ďalší hlas dokúpiť, aj opakovane. Keď hráč zahlasuje za alebo proti, pripočítajte alebo odpočítajte počet hlasov na stupnici. Keď zahlasujú všetci hráči a zákon má aspoň podporu 1 a viac, bude prijatý, Kartu položte vedľa hracieho plánu a zákon platí pre zvyšok hry. Tým pádom ale pozor, cena za nákup tovaru sa nezmení. Nepočítajte kartu, ktorá bola odhlasovaná. Vždy sa pre nákup tovaru berie do úvahy len vrchná karta odhadzovacieho balíka. Ak by na konci hlasovania podpora bola 0 a menej, zákon nie je prijatý a karta ide na odhadzovací balíček a toto bude nová cena nákupu tovarov. Posledným štvrtým krokom je obnovenie. Je to príprava hracieho plánu na ďalšie kolo v podstate smere týchto čiernych šípiek. Najprv odstránite všetky čierne disky zo splnených objednávok. Potom všetky použité lode vráťte späť do svojich prezidencií. Tovary sú jednorázové a všetky odchádzajú do všeobecnej zásoby. Všetky použité zbrane a všetci použití dôstojníci sa opäť znova stanú pripravení. Kocky v poli kapitánov presunte na pole úradu riaditeľa obchodu a kocky z pola dôstojníkov presunte na úrad vojenských záležitostí. Doplňte lode v lodeniciach, tovary v továrniach a počítadlo kôl presunte na ďalšie kolo. Tým skončilo celé jedno kolo a môže začať ďalšie. Hra končí na konci 6. kola v scenári Ranná spoločnosť a v režime kampane končí na konci 10. kola. Hráči ešte dokončia hody na odchod do dôchodku a po tomto kroku hra končí. Spočítajú sa body za ocenenia, za panstvo a za každú jednu akciu hráč získava jeden bod. Odpočítajú sa body za prísľuby, hráč stratí dva výťazné body za každú kocku prísľubu, ktorú má u iného hráča. Hráč s najvyšším počtom bodov vyhráva hru. Ak v jednej chvíli bude uzavretých 7 alebo viac regiónov a hralo by sa minimálne štvrté kolo, nastane vzbúra a hra končí. Hráči si odpočítajú 3 body za predsedu, prezidentov prezidencií a úradníkov provinčných úradov. Finančné záchranné spoločnosti musí prísť vtedy, ak v tretej fáze, vo fáze obchodu, keď spoločnosť vypláca výdaje, musí vyplatiť dividendu, pretože cena akcií sú len 3 libry, ale nemá na to dostatok prostriedkov. Je to veľmi drastické opatrenie a prvé, čo sa deje, je, že sa rozpustí predstavenstvo. Každý hráč, ktorý má v predstavenstve len jednu kocku, si ju vezme do svojej zásoby. Každý hráč, ktorý má v predstavenstve viac než jednu kocku, si v ňom jednu ponechá a všetky ostatné si vezme späť do svojej zásoby. Ak by sa stalo, že po tomto by v predstavenstve nezostala ani jediná jedna kocka, hra okamžite končí a spoločnosť skrachovala. Hráči si od svojho finálneho skóre odpočítajú tri výťazné body za každého svojho výkonného úradníka. V hre dvoch alebo troch hráčov, keď sa hrá s rodinou Jonesových, pokiaľ by v predstavenstve ostali nejaké kocky rodiny Jonesových, ale žiadne iné kocky hráčov, aj tak hra okamžite končí. Ak v predstavenstve nejaké kocky zostali, tak hra pokračuje ďalej, ale všetci výkonní úradníci musia okamžite opustiť svoje úrady. Napriek tomu, že zrujnovali spoločnosť, tak každý takýto odchádzajúci výkonný úradník si môže zakúpiť ocenenie na kartách ocenení musí ale zaplatiť dve libry navyše nad štandardnú cenu. Takže teraz už by ste mali vedieť všetko, čo potrebujete k hre John Company, minimálne pre ten prvý scenár. Ak budete chcieť hrať scenáre ďalšie, pozrite si aj druhý diel, kde sa popisuje deregulácia. Ak by ste mali nejaké iné otázky, komentáre, veľmi rád vám na ne odpoviem. Sledovali ste seriál Hra v kockách? moje meno je Branislav Berec a uvidíme sa na budúce.